jeho bežný deň vyzerá asi takto. Bazénová bitka. Prečo ešte nemám svoje ovocie? To neviem, ale ja ho nedonesiem. Máš padáka. Ale ako sa hovorí, nie. Karma je zdarma. Pomoc! Chlapík nemá tušenia, kto je. O Bože môj, to je on. Stačí geniálny nápad. Prišla som po manžela. Počkať, ja som ženatý. A konečne dostane to. Máme tri prekrásne céry. Čo si zaslúži. Ja pracujem. Ako si myslíš, že platíme za toto všetko? Bláznivá kinopremiéra. Ahoj, láska. Manžel na skúšku. V sobotu o 20:35 na Jojke.